kto sa zúčastní volieb, má deň voľna. Ale práve, že ty ich nechceš motivovať voliť, ty chceš demotivovať voliť. Jak čím? Aby preukázali, že majú záujem. Keď ich motivuješ, tak pôjdu voliť tí, čo nemajú záujem ísť voliť, pôjdu voliť na silu. Ale nie, veď domyslí to dokonca. Keď povieme, že kto pôjde voliť, má deň voľna, tak nezamestnaný, nejaký sociálny prípad, má deň voľna 365 dní do roka. A ten, kto pracuje, tak ten piatok nemá voľný. Tak on, ten, kto nepracuje, má motiváciu rovnakú ísť voliť, ale ten, kto pracuje, má ešte ten deň navyše. To je významne vyššia motivácia oproti dnešnému stavu. No nie, ale potom máš proste pumpára, ktorého to absolútne nezaujíma, ani to nesleduje, ani nevie nič o politike, ale proste chce deň voľna. No, tak pôjde voliť. Ale však to práve, že nechceš. Ale ešte raz, voliť pôjdu väčšiu motiváciu voliť kvôli tomu dňu voľna, budú mať tí, ktorí ten deň voľna reálne dostanú. A to sú tí, ktorí pracujú. A aj ten, kto pracuje, sa nemusí o nič zaujímať, ale je vyššia pravdepodobnosť, že ten, kto pracuje a platí dane, že bude voliť zodpovednejšie. Ako ten, čo je celý život na sociálnych dávkach.